Ja ti verím. Ty si išiel jak dosratý. Uvidíš, jak pôjde Ady. Potom ti ukážem videa. Ty nerozbiehal si sa. Si išiel, ako robil si pičoviny, ale strašne pomaly si išiel. Nenabral si rýchlosť ani raz. Hen ten idiot, pozri sa, jak ide, uvidíš, čo bude robiť. Tam dáš trojka, už ti to duje. Pozri sa, teraz na dvojca. No dáš trojku, ale musíš to riadne vytočiť. Uvidíš, čo v tejto zákrute ten hovado spraví. Táto je naša to, no. Ona prekonal! V porádku? Všetko v pohode? No. Salto! To čo bolo? To bude najkvalitnejšie. Tak... Ja som vedel, že si nemám ísť. Vypni baterku! Vypni, odpojte baterku. Čo ty kokot? Otvor kapotu. Odpojte výhru. Ady! Máš korunu. Si král Kali. Pozri, strechu sme vyrovnali. Taká práčka. Čo ti? Jaká sekunda. Koľko ste boli dole hlavou? Čo ste videli? Ale fakt. Kokot, on to ešte vyrovnal. Naspäť. Kokot. To vyčítal. Tak toto je jednoznačný král. Vidíte, to mám v siltovku. Toto už nikto nepokorí. Definitívne piči. Môžeme tu nehádať ísť dole. Si definitívne král. Sú kokoty. Nemám šiltovku. Ináč, prečo som cítil, že to takto dopadne? Púť dňa roboty a jedna Adyho jazda. Dávaš šiltovku. To je na zemi. Ešte cigareta mi ostala. Fajčil. Kurva, určite som si nešiel, ja píče. Martin, čo som ti hovoril o tej rýchlosti? Ty si išiel asi tak štvrťku z jeho, preto ty si nič neurobil. Ale to bolo naozaj. Všetko natočené? Je. Koľko sme boli na streche? Dvakrát, ty kokos? Raz? Koľko Ďuri, sa teba to musela porať vystreliť. Ešte si tam nemal to sklo. My sme na moju stranu, že?